Už? No, Môžem? no. Ale pridaj trošku. To je plný plyn. Takú otočku. Nie sem, tam radšej. Na tomto mám také kameru, aj to na to nestíha. Teraz môžeš kameru. No. Alebo že by sa aj na vrtule otentovala. No, asi tak. Jedný sa vybili. No, vyzerá to tak, že na jednej strane ťahá. Jedné už iba ťahá, no. Kameroval si trochu, aj si Kameroval. Nie, ja si už došla šťava na To si nerob